Dobrý deň vám prajem, no ja som Šimon Smoleniak, striham ovce zo pár dní. No máme tu ovečku, vlastne teraz máme pred zimnou sezónou, ktorú potrebujeme ostrihať a strihame kvôli tomu, že by tá vlhkosť, že by ovca nebola hore veľmi mokrá. Tak to aj ja vysvetlím, lebo vonku je chladok, tu je teplo a ona teplotu púšťa a keď je chladok, tak na vlne sa robí tu taká mokré na chrbte. Tak ako majiteľia oviec o tom dobre vedia, že by nedostala nejakú chorobu kožnú, hej. No a striháme ovečku kvôli tomu, že vlastne pri kotení, jak sa okotí, tak vlastne bude bez vlny a vlastne tá všetká jej teplota vlastne pôjde do priestoru, do toho tu. No a teraz ako budeme strihať ovečku? Ovečku chytíme si nohu, to tutu, lebo ja striham na zemi, dám si pomedzi nohy, dozadu, hej, tam si držím a vlastne toto celé brucho bude mať napnuté, hej, lebo prvé začíname toto tu brucho, ostriháme semka brucho, budeme dávať pozor na vemiačko, hej, to na toto struky, že by sme ich nepoškodili, vlastne, lebo to je dojná ovca, potom si to pretočíme do boku, vlastne ja sa stočím, nie ona, hej, tu si ju pritlačím, ostriham tu, posuniem sa trošku dozadu, hej, obonačím si chvost, prekročím si ju, nohy dám, svoju nohu dám medzi jej nohy, vlastne teraz vlastne ju pekne veľmi dobre držím, hej, tu si chytím za krk, hej, jak ju budem dobre držať, ona nemá, sedí ešte na chvoste a nemá šancu sa mi ako dajak veľmi mykať. Keď je ako nedobrá ovca, tak ako áno, hej, pritlačíme si to takto a vlastne idem mašinkou semka, stočím si hlavu a idem dookola, hej, postriháme. Ja sa len stále pomaličky točím. Hej. Takto budeme pomaličky pracovať s ovečkou. Zvalíme ju na bok a potom ju obtočíme dookola. A pomaličky odo mňa odíde. A teraz ukážeme, ako sa striha. Tu si trošku natiahneme. Môžeme aj počítať, koľko ťahov potrebujeme urobiť na tej ovce, hej. Tak je to takých do tých 50 ťahov, keď je veľmi zarastená. Dáme ešte tu, že by sa nám potom ľahšie strihalo z boku. Ja sa teraz len stočím, tu ju pritlačím na hrudník a tu si trošku pomôžem rukou, hej. Takže tu ju prionáčim a trošku sa posuniem dozadu, hej. Jeden krátky ťah si dám a teraz idem do ušice. Tu si trošku otvorím. Teraz ideme ku chvoste dozadu. Teraz sa pomaličky dvíhame, zoberieme jej z tela. Tak si ju posunieme. Ona si pekne sedí na chvoste stále, hej. Teraz tu si pomôžeme trošku do boku a teraz jej hore. Stále počúvame tou pravou nohou, keď je to pravák, hej. Dosť veľmi dávame pozor tu, jak je tá kľúčna kost, že by sme to neporezali, hej. Polopatku. A teraz ideme tie dlhšie ťahy, jak po niektorí rozprávajú.
Aj tu dávame pozor na tú kľúčnú kosť, čo tu je, že by sme to neroztrhali. Tu si trošku teraz pomáhame, že toto ťaháme hore a ovcu tlačíme tam, hej. Takže ja mašinkou pôjdem dole pomaly, keby sme videli, hej. Stále sa trošku stočím. A naša ovečka je ostrihaná. Škoda toho materiálu, ktorý mu dakedy nás obliekal.